Hej, ahoj, tu je Mr. Rezumen. Dnes vám vysvetlím krátky hororový a romantický film s názvom On si kvôli mne stiahol kožu. Spoilery vopred. Pozor, buďte opatrní. Zatiaľ čo si jeho priateľka pripravuje večeru, mladý muž, ktorý je veľmi neistý, pozoruje svoju kožu a potom si ju zavesí do skrine. Zíde do kuchyne a zatiaľ čo jeho priateľka stále pripravuje večeru, keď sa otočí, uvidí svojho priateľa bez kože a nedokáže opísať, aké krásne je vidieť ho takto. Počas večere ho pozoruje a teší sa, že ho vidí usmievať sa. Hoci vyzerá inak, pre ňu existuje rovnaká vášeň pre sex s ním. Na druhý deň sa prebudí a ona si všimne zmeny, ako napríklad fakt, že teraz musí stále upratovať, hoci pre ňu to stojí za to, že ho môže takto vidieť. Neskôr, keď si pozerajú film, kvôli nedostatku kože mu začína byť veľmi zima, takže jeho priateľka je chápavá a zvýši teplotu, aj keď je jej veľmi horúco. Toto zvyšuje účet za plyn a navyše jeho nový vzhľad spôsobuje, že ho klienti v práci odmietajú. Ona sa ho snaží presvedčiť, aby hľadal nových klientov, ale on jej povie, že ak to urobí, nebudú mať peniaze a ona mu odpovie, že sa o to musí pokúsiť. V noci ich nové problémy pripravujú o spánok, ale ich láska im dovoluje ignorovať ich. Na druhý deň, keď sa prebudí, si všimne kožu svojho priateľa a zatiaľ čo sa kúpe, pozoruje a dotýka sa jej s odporom. Večerajú s priateľmi a zatiaľ čo jedia, ich priatelia sa ho začnú pýtať na jeho kožu. Boli ťa to? Chýba ti? Že už nevyzerá rovnako, že nevyzerá ako on sám a dokonca kvôli jeho novému vzhľadu večera začne byť nepríjemná. Cestou domov kráča veľmi skleslo zo stretnutia. Na druhý deň, keď sa prebudí, vidí svojho priateľa, ako hladí svoju kožu a potom odchádza. Počase začne byť ich dom zanedbaný so škvrnami od krvi všade navôkol a špinavým oblečením. Zatiaľ čo večerajú, jej sa už zrejme nepáči jeho nový vzhľad bez kože. Neskôr v posteli sa obaja snažia ignorovať problémy ako zvyčajne, ale tento raz ju pohľadí a vezme jej kožu, čím jej dáva najavo, že chce, aby si jej ona stiahla kožu. Cieľ tohto krátkeho filmu nie je úplne definovaný, ale na prvý pohľad je zrejme, že ide o milostný príbeh, v ktorom sa žena cíti nepríjemne s výzorom svojho partnera a preto ho žiada, aby sa vyzliekol. On, keďže sa cíti nedostatočný, rozhodne sa ju stiahnuť, aby potešil svoju priateľku. To zo začiatku urobí jeho partnerku šťastnou, ktorá, len aby ho takto videla, ignoruje problémy, ktoré to so sebou prináša, ako napríklad prebytok krvi všade navôkol, okrem jeho nepohodlia, nadmerných výdavkov a pracovných problémov a taktiež kritiky od priateľov. Ako riešenie tohto všetkého znášajú všetko kvôli údajnej láske. Situácia sa však zmení, keď ju požiada, aby si stiahla kožu, čo sa jej zrejme nepozdáva. Ona nebola ochotná opustiť svoju kožu kvôli nemu, čím nám dáva najavo, že povrchnosť, sebectvo a opovrhovanie ženy výzorom jej partnera vyvolali v jej priateľovi neistotu. A keďže sa cítil pre ňu nedostatočný, rozhodol sa dať jej to, čo chcela, ignorujúc nepohodlie, ktorým trpel a nezrovnalosti, ktoré by to prinieslo do ich životov, len aby ju videl šťastnú. Na oplátku ho prinútila cítiť sa prijatým až do takej miery, že znášal pracovné a sociálne problémy, ktorými trpel. Stretnutie s priateľmi ho však prinútilo spochybniť rovnosť v ich vzťahu a preto by ju podrobil skúške, keď ju požiadal, aby si stiahla kožu, tak ako to urobil on pre ňu. Krátka, tento krátky film nám ukazuje dôležitosť sebalásky tým, že nikdy neobetujeme naše šťastie kvôli rozmaru toxického vzťahu maskovaného ako láska. A tak sa končí tento krátky film. Prihláste sa na odber, aby ste videli viac videí, ako je toto, aktivujte si upozornenia a dajte like, aby ste pomohli kanálu. Ďakujem za sledovanie.